Jasne. A keď máš buzeruješe, dávaj pozor na tie svoje kríže, aby si ich neprechladil tie staré kosti. Tak to teraz, keď sa tu musím trápiť z jej rúru, tak toto už je... nevadí. Bože. Aj. Luka! Ohýbaj sem. Tu som, ňaňku. Čo treba? Ale... podaj mi krížový šrubovák. O, ty už sa naučil rozlišovať šrubováky. Dobre, a podaj mi aj kľúčik na 10. To je kľúčik, kde je napísané číslo 10. Ale ňaňku, však je znám. Mikita! Mikita! Sokolik môj! Ty si doma? Ej, takú som vás prišiel pozrieť. Joj, tači, som rád. Vidíš, aj ja ako vždy. Trápim sa s mamkinou rúrou. Ej, vidím. Však keď treba, to ti môžem pomôcť zrobiť. Fakt? No? Ty mi pomôžeš. Lidka volá. Aha, a už je po navšteve. No, tá určite ťa stiahne, že zajs treba previazovať krčové žily tej posorky alebo nejaké iné fajnosti. Kde si? A deje sa dačo? Jasné, že sa deje. Už som sa chystala ísť domov, ale ona sa rozhodla, že chce kúpeľ. Však, veď, nech sa okúpe. Ale potom jej mám prikladať nejaké horúce kamene, alebo čo, a možno bude chcieť jej masáž. Kde si? Poď mi drhnú ten chrbát. A teraz chce, aby som jej umila chrbát. Lídka, však ja by som rád, ale som u ňaňka a ide mu pomôcť opraviť rúru. Žeš, kašli na ňaňa a poď pomôcť svojej žene. Lídka, upokoj sa, hej. Však toto všetko, čo si mi menovala, vieš zrobiť aj sama. No, tá ja idem. Čau, čau. Nie, Miki. No kde si? Čakáš, kým mi voda vychladne, aby ma vystrelo? Mikitka, si neskutočný, že chceš mi pomôcť. Pozri sa, na rade je mám, hej. Urobíme to čím skôr a môžeš ísť za to svojí Lidkou. A ňaňku, však najprv sebe môžeme dať kávu, ne? A taký mamkin koláčik. A jasne, že môžeme. No a popri tom mi môžeš porozprávať napríklad o obstrosoch. Obstrosoch? No. Mikitka!